Dobrý deň. No, ale dnes začneme navážno. Navážno pretože sa ukazuje, že Slovensko chystá nejaký veľký mejdan. Mejdan sem, mejdan tam, zrejme nejaká party nás tu čaká, budeme všetci veľmi vysmiatí a budeme sa tešiť, ale pravda sa ukazuje, že je celkom iná. Dozvedel som sa, že Slovensko v nejakom istom okamihu a v istom bode zlomu má byť len veľmi narýchlo a veľmi jasne použitý cieľ. Áno, dobre počujete, cieľ. Cieľ nie len preto, že sme krajina, ktorá nie je absolútne, ale že absolútne chránená. Krajina, ktorá je absolútne odzbrojená, ale hlavne krajina, ktorá ako najmenší štát vôbec v Európe, v širokom ďalekom priestore, má byť štátom, ktorý má byť použitý. Má byť použitý opäť ďalšou taktickou, strategickou politikou Ruska, pretože Poľsko to nebude. Nebudú to ani Čechy. A nebude to ani Nemecko, ani Francúzsko, ale naopak má to byť Slovensko, hneď po Ukrajine. Tieto informácie prenikli práve pretože Slovensko má byť obetované. A kladiem si otázku, kto vlastne bude chrániť to Slovensko. Občania to zrejme nebudú, vojaci to nebudú, pretože nemáme bojaschopnú armádu. A prenikajú informácie, že teda všetci tí mladí, ktorí odišli už zo Slovenska a rozhodli sa tu ďalej nepobývať a nežiť, tak bude nariadenie, že vlastne do boja a do bojov budú musieť byť všetci povolaní aktívni seniori. Teda hovorí sa niekde vo veku s nástupom 70 rokov, muži, ženy, ktorí by mali zbrániť Slovensko. A kladiem si otázku, že či teda budeme obránení a či Slovensko bude uchránené, pretože vieme, že mladí ľudia do vojny nechcú ísť, mladí ľudia do bojov nepôjdu, pretože nie sú fyzicky ani na Slovensku. A teda tí starí ľudia, ktorí to majú už zrátané a dožívajú, v podstate si nemyslím, že budú pripravení zbojovať a zobrať zbraň do ruky. Je to veľmi smutné, že Slovensko má byť teda po Ukrajine druhým nástupníckym štátom. Toto je ten mejdan, o ktorom tak túžite? Všetci títo písalkovia a všetci títo písalkov, huliakov, hulkov, trúlkov, pretože byť národný nie je vôbec to, čo hlási Danko. Obalovať sa, zabalovať sa. Tú tupotu zabalovať do národnej štátnej vlajky a vešať ju všade, kde sa dá a na silu vnúcovať ľuďom potrebu, pretože to vzbudzuje práve ten odpor, tú nenávisť. Keď vám niečo diktujú, nariadujú, prikazujú. A obzvlášť, keď tú tupotu zabaluje do samotného Danka, Šimkovičovej, Huliaka, Tarabu a ďalších spolu.